Píše sa rok 2022. Po skončení pracovnej doby v ťapešovských mliekarniach sa skupina spolužiakov plný túžob, očakávaní, nádejí vracajú na svoju alma mater, aby sa zúčastnili súdneho procesu so svojou extriednou, ktorej vďačia naozaj za veľa. A teraz privítajte hviezdu večera, našu extriednu Janu K. Teď královnou jsem já. Na prokuratúru nám prišiel list. Po jeho prečítaní som hneď vedel, ktorá bije. Musel som si prípad vziať ja, inak by všetko prasklo. Vítam vás na dnešnom pojednávaní. Jana K. je profesorkou slovenského jazyka a dejepisu na gymnáziu Antona Bernoláka v Námestove. K jej typickému imidžu patria slnečné okuliare aj uprostred noci. Jana K. si celý svoj život myslela, že jej pozícia je neohroziteľná a sloboda nedotknuteľná. Je to skutočne tak? Prítomní, postavte sa, prišla sudkyňa! Sadnúť! Otváram súdne pojednávanie v právnej veci trestného činu obchodovania s ľuďmi podľa paragrafu 14 trestného zákona číslo 3/2017. Pán prokurátor, trváte na návrhu, v takej forme, aký bol doručený súdu? Že váháte. Pani odvodkyňa, postavte sa prosím. Súhlasíte s obsahom podanej žaloby?
Ani za pár. Obžalovaná, vy máte slnečné okuliare z nejakých zdravotných dôvodov alebo trpíte nejakou chorobou? Za mňa predsa hovorí môj obhajca. Zlatino, ideš? Vážený súd, keďže moja klientka je už aká taká celebrita a má meno tu na Slovensku, takže preto tie okuliare. Keďže teda nemáte žiadne zdravotné dôvody, poprosím dať si ich dole. Nie je nutné, aby ste ich mali v pojednávacej miestnosti. Pán prokurátor, predneste svoj návrh. Vážený súd, máme za preukázané, že obžalovaná Jana K. sa v rokoch 2013 až 2017 dopustila trestného činu obchodovania s ľuďmi. Dnes to na súde dokážeme. Pán právny zástupca obžalovanej, predneste svoje vyjadrenie. Vážený súd, my s podaným názorom v žiadnom prípade nesúhlasíme. Pán prokurátor, môžete začať s výsluchom. Ďakujem za slovo. Pani obžalovaná, prosím, postavte sa. Kde ste pracovali v rokoch 2013 až 2017? Pani obžalovaná, kedy ste sa stali triednou, teraz už 4. A? Pani obžalovaná, čo vás viedlo k zapájaniu do tejto nelegálnej činnosti týchto ľudí? Kedy sa to stalo prvýkrát? Kto bola vaša prvá obeť? Som nečakal takúto odpoveď. Ďakujem za slovo. Ďakujem, pán prokurátor. Pán právny zástupca obžalovanej, máte priestor na otázky. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem svojim rodičom, bez ktorých by som tu dnes nestal. Že mi dali život, že ma vychovali, že ma sprevádzali svojim životom. Že som nemal viacej súrodencov, ktorým by som sa delil o čokoládu. Že mi kúpili iPhone. Ďalej, ďakujem svojim spolužiakom, kamarátom, učiteľom, že ma sprevádzali na ceste mojich štúdií, ktoré boli často záhadné. Ďakujem, že som pri každej skúške obstal na Ačko. Ďakujem, Vysoká škola Sládkovičovo. No a ďakujem súdu za slovo. Nemám viacej otázok. Ďakujem. Ďakujem, pán právny zástupca, prekvapili ste ako vždy. Teraz si vypočujeme výpovede bývalých študentov. Ja by som chcela k tomu ešte niečo povedať. Ranné slnce zalievajúc jarnú krajinu svojimi zlatými lúčmi a roztápajúc striebristé kvapky rosy, ktoré len prednedávnom vykukli z hydatôt rastlín, sa gúľa po oblohe. Vetrík sa jemne pohráva s molekulami kyslíka a dusíka, ktoré narážajúc do seba kvília, no ich krik nik nepočuje. V tom vstúpila do triedy triedna. Oznámila nám, že 9. mája 2016 vycestujeme na miesto plné zla, utrpenia, bolesti, zúfalstva, nenávisti, kriku. Na miesto, kde sa dlhy odplácajú oko za oko, zub za zub. Na miesto chmeľovej záhuby. Deň odchodu bol dohodnutý, na náš názor sa nik nepýtal. Strach a hrôza sa nás zmocnili hneď po príchode. Žiadny výťah. Dvojposteľ? Tu si vyhoďte z hlavy. Sprchy sťa jarné potôčiky teplouba až vriacou vodou hladili našu pokožku, no džakuzi naše oko nenašlo. Vápnik, kde si? Sužujú nás tetanické krče. Pokožka sťa uhoľ, od slnka spálená, kolená odreté, zachráň nás živená. Chmeľ nás už obvíja, škrtí a dusí, čo skoro potvora bez hlavy visí. Psychický teror, kto by to ustal? Opúšťame vás, čaká nás ústav. Mami, oci, kde ste? Necítim pohľadenie, truhlu mi neste.
Iba ty jediný ostal si pri nás. Etanol drahý do duší našich priviedol jas. Takto nás predala za 500 000 českých. Klobúk si kúpila. Prvýkrát nie v obchodoch čínskych. Prestávka. Tak ono to nie je celkom pravda. Všetkých nás do toho namočil náš pán veľký prokurátor. Ferino. Nechcelo sa mu učiť na tie zlitiky. Nám zvyšku sa nikdy nechcelo. To je jasné. Pošiel teda za triednou, test nám odpustila, vybavila brigádičku v Čechách a my sme jej slúbili, že jej čo to z výplaty odsypneme. Tá mala však dosť rozumu. Dala nám podpísať zmluvu a už len čakám, kedy ju tu vytiahne. A sme došli. Všetci zistia, akí sme my čundrlíci podvodnícky a chceme z nej len vytrieskať prachy. Pero, ty had jeden, veď si v tom tiež namočený. Mám zmluvu, kde je aj tvoj podpis. Že by prišiel na psa mráz? Poslušne sme naklúsali do jeho kanclu, kde nám jednoducho zavelil, že nám nezostáva nič iné, len zapečatiť zmluvu. A ako? To si zariate ako chcete. Vítajte. Teraz už vidíte, kam sme až schopní zájsť. Ak nechcete, aby sme zašli ešte ďalej, zapečaťte túto triednu knihu. Vážení, môžeme sa vrátiť do súdnej siene. Pokračujeme. Vážení prítomní, postavte sa. Súd rozhodol nasledovne. Odteď nad obžalovanou bude vyrieknutý dňa 11.11.2016 v zákamennom.